disciplín, prvá pomoc, nájdime sa, georescue caching sa zaratávajú do časov pre celkového víťaza. To znamená, kto sa chce zapojiť do tejto disciplíny, alebo teda zabojovať do celkového víťaza, tak by mal mať za sebou všetky disciplíny, ktoré som práve teraz spomenula. Takže ešte času dosť, kľudne, nehambite sa, nebojte sa, nechávajte sa a pomaličky tí, čo ešte nechávajte sa na parkour. Máme ešte pred sebou, tak dobre ráta, možno nejakých 10-15 minút. Zhruba. Uvidíme. Uvidíme, čo štátové čísla dajú. Takže pokračujte ďalej. V zábave, vážení, zabávajte sa hlavne. Sadni si.